Takže ty si povedala tak v úvode, že zdravý rozum a myslím, že ten zdravý rozum nám stále viac chýba v tom, aj v tej verejnej debate, aj v tej Európskej únii, takže určite musíme ďalej tlačiť aj ako Je Slovensko. taký pekný moment, ja som sa k tomu chystal robiť video, ale ešte som sa k tomu nedostal, tak vám o tom poviem, že ako sa končí Európska rada a odchádzajú tí jednotliví premiéri a stretávajú sa s tými novinármi. A pri tých novinároch stojí Viktor Orbán a hovorím o konkurencieschopnosti Európskej únie a že to je absolútna priorita a kritérium, ktorému sa musíme venovať. A hovoril o dostupnej ceny energií a to je to, čo je Robert Fico aj s Andrejom Babišom momentálne, akože sa vytvára spoločný prístup vo vzťahu k Bruselu. A Viktor Orbán tam hovorí o tom, že toto je priorita, na to sa musíme zaberať, toto je dôležité, musíme to odstrániť a musíme byť znova schopní konkurovať Číne a Západu vo vzťahu k USA. A poza neho ide Donald Tusk a hovorí, že Donald, veď povedz, čo je najväčší problém konkurencieschopnosti Európskej únie?